Po nákaze hovoril pán Mojžišovi a Áronovmu synovi Eleazarovi. Urobte súpis celej izraelskej pospolitosti od 20 rokov nahor podľa ich rodín, všetkých bojaschopných. I spočítali ich Mojžiš a kňaz Eleazar na moabských stepiach pri Jordáne naproti Jerichu od 20. roku nahor, ako Mojžišovi prikázal pán. Izraeliti, ktorí vyšli z Egypta, boli títo. Izraelov prvorodený Ruben, Rubenovi synovia boli Henoch, z ktorého pochádza čeliaď Henochovcov, Falu, z ktorého pochádza čeliaď Faluovcov, Hesron, z ktorého pochádza čeliaď Hesronovcov a Charmi, z ktorého pochádza čeliaď Charmovcov. To sú Rubenové čeliade. Prehliadnutých ich bolo 43 730. Faluho syn bol Eliab a Eliabovi synovia boli Namuel, Dátan a Abiron. Títo Dátan a Abiron boli medzi tými, ktorých povolali na zhromaždenie ľudu a ktorí sa vzbúrili so skupinou Korého proti Mojžišovi a Áronovi, keď sa postavili proti pánovi. Zem však otvorila svoj pažerák a prehotla ich spolu s Korem, kým skupina zahynula tak, že oheň strávil 250 mužov a tak sa stali výstražným znamením. Korého synovia však nezahynuli. Simeonovi synovia podľa svojich čeliadí boli Namuel, z ktorého pochádza čeliad Namuelovcov, z Jamina čeliad Jaminovcov, z Jachina čeliad Jachinovcov, zo Zareho čeliad Zarovcov a zo Šaula čeliad Šaulovcov. To sú čeliade Simeonovcov. Bolo ich 22 200. Gadovi synovia podľa svojich čeliadí boli Sefon, z ktorého pochádza čeliaď Sefonovcov, z Agiho čeliaď Agiovcov, zo Suniho čeliaď Suniovcov, z Ozniho čeliaď Ozniovcov, z Heriho čeliaď Heriovcov, z Aroda čeliaď Ardovcov a z Ariela čeliaď Arielovcov. To sú čeliadi Gadových synov a preliadnutých z nich bolo 40 500. Júdovi synovia boli Her a Onan. No Her a Onan umreli v kanánskej krajine. Júdovi synovia podľa svojich čeliadí boli Sela, z ktorého pochádza čeliaď Selovcov, z Fáresa čeliaď Fáresovcov, Faresovi synovia boli, z Hesrona pochádza čeliaď Hesronovcov a z Hamola čeliaď Hamolovcov. Toto sú Júdove čeliade, z ktorých všetkých prehliadnutých bolo 76 500. Isacharovi synovia boli podľa svojich čeliadí Tola, z ktorého je čeliaď Tolovcov, z Fua čeliaď Fuovcov, z Jasuba čeliaď Jasubovcov a z Semrana čeliaď Semranovcov. To sú Isacharove čeliade, z ktorých všetkých prehliadnutých bolo 64 300. Zabulonovi synovia podľa svojich čeliadí boli Sarec, z ktorého je čeliaď Saredovcov, z Elna čeliaď Elnovcov, z Jalela čeliaď Jalelovcov. To sú Zabulonové čeliade, z ktorých všetkých prehliadnutých bolo 60 500. Jozefovi synovia podľa svojich čeliadí boli Manases a Efraim. Manasesovci boli Machir, z ktorého pochádza čeliaď Machirovcov. Z Machira pochádza Galád a z Galáda pochádza čeliaď Galádovcov. Galádovi synovia boli Jezer, z ktorého je čeliaď Jezerovcov. Z Halika čeliaď Halikovcov. Z Asriela čeliaď Asrielovcov. Zo Sechema čeliaď Sechemovcov. Zo Semida čeliaď Semidovcov a z Hefera čeliaď Heferovcov. Heferov syn Salfát nemal však synov, iba céry, a Salfádove céry boli Mála, Noa, Hegla, Melcha a Tersa. To sú čeliade Manasesové a z nich bolo prehliadnutých 52 700. Synovia Efraimovi podľa svojich čeliadí sú títo. Zo Sutalu čeliač Sutalovcov,
z Becheira čeliať Becherovcov a z Tehna čeliať Tehnovcov. Sutalov syn bol aj Heran a z neho je čeliať Heranovcov. Toto sú čeliade synov Efraimovi, z ktorých všetkých prehľadnutých bolo 32 500. To sú Jozefovi synovia podľa svojich čeliadí. Benjamínovi synovia podľa svojich čeliadí boli: z Belu pochádza čeliať Belovcov, z Asbela čeliať Asbelovcov, z Ahirama čeliať Ahiramovcov, z Sufama čeliať Sufamovcov a z Hufama čeliať Hufamovcov. Belovi synovia boli Hered a Noeman. Z Hereda pochádza čeliať Heredovcov a z Noemana čeliať Noemanovcov. To sú Benjamínovi synovia podľa svojich čeliadí, a prehľadnutých bolo 45 600. Danovi synovia podľa svojich čeliadí boli: zo Suhama pochádza čeliad Suhamovcov. To sú Suhamové rody podľa svojich čeliadí. Všetkých čeliadí Suhamovcov, čo boli prehľadnutí, bolo 64 400. Aserovi synovia podľa svojich čeliadí boli: z Jemnu pochádza čeliad Jemnovcov, z Jesuiho čeliať Jesuihovcov a z Brieho čeliať Briehovcov. Z Brieho synov z Hebera pochádza čeliať Heberovcov a z Melchiela čeliať Melchielovcov. Meno Asrovej dcery bolo Sára. To sú čeliadi Asrových synov, z ktorých bolo prehľadnutých 53 400. Neftaliho synovia podľa svojich čeliadí boli: z Jesiela čeliať Jesielovcov, z Guniho čeliať Guniovcov, z Jesera čeliať Jeserovcov a z Salema čeliať Salamovcov. To sú Neftaliho synovia podľa svojich čeliadí a prehľadnutých z nich bolo 45 400. Prehľadnutých Izraelitov bolo teda 601 730. Pán hovoril Mojžišovi: týmto nech sa rozdelí krajina za dedičný majetok podľa počtu ich mien. Početnejšiemu kmenu dáš väčší dedičný majetok a tomu, čo je počtom menší, dáš menší dedičný majetok. Každému dáš dedičný majetok podľa počtu jeho prehliadnutých. Krajina sa však rozdelí žrebom a dostanú ju do vlastníctva podľa mien ich otcovských kmeňov, teda žrebom bude rozdelená krajina medzi početnejších a medzi počtom menších. A toto sú prehľadnutí leviti podľa svojich čeliadí. Z Gersona pochádza čeliad Gersonovcov, z Káta čeliad Kátovcov a z Merariho čeliad Merariovcov. Čeliadia levitov sú tieto: čeliad Lobnýho, čeliad Hebronova, čeliad Musiho a čeliad Koreho. Kátovi sa narodil Amram, ktorý mal za manželku Jochabet, dceru Léviho, ktorá sa mu narodila v Egypte. Ona porodila svojmu mužovi Amramovi synov Árona a Mojžiša a ich sestru Máriu. Áronovi sa narodil Nadab, Abiu, Eleazar a Itamar. Nadab a Abiu zomreli, keď obetovali iný oheň pred pánom. Všetkých, čo boli z nich prehliadnutí, bolo 23 000, všetko muži od jedného. Oni neboli prehliadnutí s ostatnými Izraelitmi, lebo im nebol určený dedičný majetok medzi Izraelitmi. Toto sú prehliadnutí Mojžišom a kňazom Eleazarom, ktorí prehliadali Izraelitov na moabských stepiach pri Jordáne naproti Jerichu. Medzi nimi nebol ani jeden z tých, ktorých prehľadali Mojžiš a Áron na Sinajskej púšti. Pán im oznámil, že zomrú na púšti a neostal z nich nik, okrem Jefonovho syna Kaleba a Nunovho syna Jozueho.